Je tu ďalší diel série Rondokov quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Chcel by som sa dostať do zlatej úrovne. Hlavné mesto Moldavska, Kišiňov. Čína by mala byť. Dve obrátené Včka. Citroen. Vládca Peter Veľký vládol v Rusku. Po ľahkej atletike nepatrí hod balónom. Česká strana sociálne demokratická. V Európe nie je. Paríž. Toto by nemalo byť Ačko v Európe, nie? Zlá odpoveď. Dčko. Dčko, to vyzerá. Bielý dom. Dčko. No to mi moc nepomôže. Kvetín. Ideme najskôr na tieto jednotkové. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 krát 1. Je 8. Ideme na dvojkové. To sú takéto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 krát 2 je 14. Ideme na trojkové. 1, 2, 3, 4, 5. 5 trojkových. To je 15, ešte stále to ide. Ideme na štvorkové. Zatiaľ tu máme 29, 37, takže dve štvorkové ešte môžem. A sú tu také dve. Dve. Takže v počiatku je tu 10, 15, 22. Dobre. Vyšlo to. Ktorý obrázok je rovnaký. Ideme naskôr na nohy. Nohy sú všade v poriadku. Teraz uši. Tu chýba jedno ucho. Trojka vypadá. Tu chýba ucho. Peťka vypadá. Zostáva 1, 2, 4, 6. Chvost na štvorke. Zostáva 1, 2, 6. Tak už to budú asi len parohy. Čím sa líšia. Tieto sú nejaké krátke, zostáva 1,6. Tu chýba ten, takže jednotka. Pneumatiky nevyrába táto firma. František Šťastný. Uštenice, Stetín, Kochanky. Dáme Kochanky.